Jednu knihu, Orlý zámok, som začala písať od hlavnej postavy. Vízia grofa Hieronyma von Barvansona bola taká jasná. Bolo mi hneď jasné, ako bude vyzerať, akú bude mať povahu a čo budú jeho špecifika, že som celú knihu vystavala okolo neho. Všetci obvykle máme aspoň základné povedomie o svojom protagonistovi, kým sa pustíme do písania. Ale aby sme si dej uľahčili, povedzme si niečo o tom, prečo je potrebné mať aj antagonistu. Protagonista je náš hlavný hrdina, ktorý však potrebuje zažiariť. A na to, aby zažiaril, je potrebný antagonista, jeho protivník. Neberte to však tak, že antagonista musí byť vyslovene zlá, záporná postava, aj keď môže byť. Niektoré príbehy sú založené na boji hrdina versus číre zlo a to je v poriadku. Antagonista však môže byť aj postava, ktorá má jednoducho opačný názor, ktorá koná opačne ako hrdina a tým vytvára napätie, akciu a dostáva z nášho protagonistu reakcie, ktoré ho ukazujú z rôznych uhlov. Takže ho rozhodne nezanedbávajte. Ak sa váš hrdina má pred kým obhajovať, vám samotným to pomôže ujasniť si jeho vnútorné ciele. Antagonista však nemusí byť iba konkrétna osoba, môže to byť aj inštitúcia, môže to byť napríklad kult. Predstavte si román založený na tom, že protagonista sa vzoprie kultu, v ktorom vyrastal. V tom prípade je antagonista celý kult. V prostredie, v ktorom vyrastal, ho dovedie k tomu, aby sa vzoprel, aby si vytvoril určité hodnoty, ktoré sa líšia, aby bojoval za svoju lepšiu budúcnosť. A zároveň, ak chceme, aby náš protagonista vyznel čo najautentickejšie, musíme ho naprieč príbehom poslať cestou, ktorá ho zmení. Dobrý protagonista sa mení a vyvíja. Na konci knihy je aspoň minimálne inším človekom, ako bol na začiatku. Ak bude po všetkých smeroch stagnovať, nič sa nenaučí, nezmení hodnoty, nepríde k nejakej životnej pravde, nestane sa povahovo horším alebo lepším, ale upozorňujem, mám na mysli aspoň niečo z toho, nie všetko, bude pôsobiť umelo a bez osobnosti. Toľko k nášmu hrdinovi.